Zdravím všetkých, já vás vítám u prvého videa z lietadiel. Toto je video z lietadiel, preto lebo ja mám lietadla rád, niekedy nie, niekedy áno, a robia sa katastrofy. A katastrofy sa robia preto, lebo som blbí tí rodiči. Ale môžeme urobiť to, že... robiť to, že jedeme najväčším lietadlom. Á, čau špekulné! Čus. Ty si sa tu jak vzal? Čo? Ty si sa tu jak vzal? Som priletiel tou modrou stíhačkou. Krása. Trošku som sa vybúral. Len trošku. Trošku. Kamo, na počkaj. Shledanou, na Kamo, počkaj, stoj. Ty si somar. Dobre, tak ja si beriem to najrychlejšie lietadlo, čo tu je. Kamo, prečo nemôžem zlietnúť? Haha. Karma je zdarma. Kamo, nemôžem zlietnúť. Kamo, keby si ku mne išiel. Kde? Mal by si sa dobre. Ku tebe domov? Ale nie. Keby si išiel ku mne do mojeho, do tohoto. Kamo, do mojeho lietadielka, kamošku. Počkaj, letím za tebou. Ale fakticky letím za tebou. Ja brzím to najrychlejšie lietadlo, vole. Kam? Ja brzím... Počkaj, idem za tebou. Ja lietadlo brzím snad ešte minútu! 100 km za hodinu, 90. Ešte je strašne pomaly, ja chcem ísť do Cyprusu, vole. Kamo, poď sem na toto letisko. Pristan tuto na letisko. Nie, nemôžem ani neviem, kde si. Dobre, už som hento. Kamo, nie, ja musím zlietnúť. Tam ťa vidím a idem do Cyprusu, ak chceš vedieť. Nejdeš, čau. Vole, idem. Tak poď za mňou. Tam je Cyprus, vole. Kamo, ale musíš ísť úplne za mňou, lebo oni tam majú inakšie pristávanie. Takže poď za mňou. Dobre, idem za tebou, počkaj na mňa. Počkám. Dobre, tak spomalujem. Počkaj ja! Oceán! Si chcípol. Mhm. Trošku som chcípol, trošku! Som. Dobre, no tak ja zatiaľ priletím na Cyprus. Počkaj ma tam, OK? OK, počkám. Zobrem si najblbčie lietadlo, ktoré nájdem. Tu som našiel treba toto. Bude prvé. Víš, to je hnus. Dámy a páni, ak na tomto videu dáte 100 lajkov, pôjdeme sa preletieť ozajstným lietadlom. Susedia ma musia nenávidieť. Kamo, idem tam pristať? Už tam letím! Ja tam idem pristať už. Kamo, radil by som ti spomaliť, keď sem ideš rýchlým lietadlom. Idem asi s tým najblbším lietadlom sveta. Tak to je dobré. A prečo spomal... Dobre, zrychlujem. Ja chcem spomalovať. Pos! Chcem spomalovať! Je tam ani nevidím. Už pristávam. To je tak ďaleko? No. Ja dávam sa ale pomaly esko, kámo. Doriti. Cyprus. Cyprusek. Kámo, pristávam. Čo, Cyprus ešte len tak ďaleko? No tak kámo, to pridám. Kámo, super, pristal som. Si vole, pristal. Pristal som, ja tu normálne idem zaparkovať.
Pozri, kde jsem šilený, já jsem tam potkal prostřed. Toto půjde na YouTube. Takže asi to kvůli tebe budeme muset zase vypnout a vymazat. Prečo? No lebo mama to stále hovorí nějaké debiliny, Emine. Kašli na to. Už aj predtým ti hovorila, dal jsem to na YouTube, mě to nezajímá. Á, kámo, už to vidím. Kámo, já idem pristať. Kámo, já už to vidím, idem tri... Kámo, vysvětlíš mi, prečo já spomalujem? Okamžite spomaluj. Kámo, já ti radím, spomaluj. Okamžite to musíš spomaliť. Lebo to je malé letisko. No tak, to je strašne malé letisko, kámo. Kámo, ja tu už pristávam. Kámo, ja musím aj trošku pridať. Kámo, zabrzdil som tu. Som tu. Kámo, ja neviem ani či... Skoro som chcipol. Ja 120... Kde si? No už letím, už tam idem. Ja radšej idem spomalovať, lebo bojím. Už to vidím. Jak to bude? Ešte nevidím. Ja tam úplne... Kamo, ja stojím na tom malom krídle. Á, ja som padl. Kamo, počkaj, zoberiem si ďalekohľad. Už idem k tebe. Ešte tam letí ďalšie lietadlo. 60... Kamo, zobral som si ďalekohľad. Kamo, ja si musím vyrovnať. Ja idem jak idiot. Keby som bol opilec, vole. Však si. Ale ne. Ty si to priznal. A som vpr... Kamo, ja mám ďaleko hľad a prd vidím. 200 km za hodinu. Dobre, už našie brzdím. Kamo, ja ťa stále nevidím. Ja už som tá bodka pri tej špičke. Už sa vidím na mape. Počkaj, kamo, ty čo si si zobral, Jemine? Prečo si si zobral stíhačku? Kamo, ty budeš musieť vyskočiť. Ta blbo zastavuje? Kamo, vyskoč, okamžite teraz musíš vyskočiť. Vyskoč. Nope. Vyskoč a zober si parašút. Prečo nie? Kamo, ty to nepristaneš. Ale prdvaj. Kamo, tu som, vidíš ma? No vidím ťa, ale ja idem úplne vedľa. Kamo, pozri sa. Ukazujem tu niečo. Ja ťa vidím, že si nejakej budove, vole. Ale prd som v budove. Som pri budove. Stall warning! Kamo, musíš vyskočiť, okamžite vyskoč. Prečo? Poď sem a vyskoč. Nope. Že zastaví to! Už brzdím! Zabrzdil som to jak pán, vole. Nic sa mi, vole, nesem. Kamo, poď sem. Idem, už valím. Už ťa vidím! Ča bojí! Kamo, poď za mňa. Som zaletel tým vrtulníkom, ja som normálne prežil. Kamo, neviem, mňa to strašne baví lietať tým lietadlom, že aj teba. Však ja to hram už dlho. Koľko? Kamo, počkaj, kde mám lietadlo? Kamo, mne nezmizlo lietadlo. Hezky, pekne. Kamo, ale ja som ho tu mal úplne krásne zaparkované, tuto. No tak poď za mňou. Za mňou poď. Ja si idem zobrať ďalšie lietadlo. Kamo, nie, ja ťa odvezem domov. Nope. Áno. Áno. Ja chcem ísť na... Ooooooo! Kámo, ani nevieš, čo tu mám teraz. Čo? Radím ti. Nerad si do mňa. Ukáž? Pane Bože, to čo sa... Kde si? No, som na ruby. Ukážete. Tak asi pozri sa, som pod mapou. Však idem. Reset charakter. Jemine, ty si si zobral toto. Ja idem. Kamo, to je to nové lietadlo, ktoré som ja už tu raz mal. A mimo natáčania som sa tu letel normálne v tom. To čo je za lietadlo, mi vysvetliš, ak to je...
Večer si teda zoberiem. Ty si nechceli zase so mnou však. Kamo, počkaj, ja som ťa mohol zobrať asi tryskáčom. Ale keď, mladý pán, nie, nechcem, ja nechcem, ja si neprosím. Bohužiaľ, prišiel si ho jazdu tryskáčom. Vol, som išiel predtým, kde. Aha. Tak to není tryskáč. Čo pilot? Čo je kopilot? No, že si padl ste vedľa neho, ale že neriadiš to lietadlo. Tak, ale... Kámo, ja chcem... Tak ja ti nájdem proste niečo, čo je normálne... Tryskač, ale ty v ňom nepôjdeš, lebo ty si nechcel. Ojdem najväčším lietadlom sveta! Kam idem to? Ti tak verím. Idem to. Kámo, to ne... Lietni! Zlietni! Dobre. Mi to skopelo. Kámo, to je sred najpomalšie lietadlo, ktoré som mohol zobrať. Ježiš, to meso je tak ďaleko, som mal ešte natočiť hororovku, že... Mhm. Kámo, to nestihnem. To tam doletím, vlez, zabijem sa a potom ideme natočiť hororovku. Nezabudni na to! Ale však ja viem. Kamo, ja sa otočím a idem si spavnúť iné lietadlo. Kamo, ja som už uletil 1 kilometr, ja som sa rozhodol, že nie. Ja idem 200 kilometrov za hodinu. Ja idem iba 100 kilometrov, lebo ja mám posratú helikoptéru. Tak a teraz idem parašutovať. Už to je strašne ďaleko. Kamo, vyskoč, dobre si ten parašut posratý. Kde si ty? Ja už som na ceste tam. Kamo, prečo ľudia? Bad boys. A kto to? Kamo, tu niekto padal. Dobre. A som ho preletel. Idem tu, koľko idem? Nula? Nie. 250. Slabé. Slabé. Kamo, ja tu mám lietadlo, ktoré dokáže ísť až 500. Cože? Jo. Idem do ani nevieš, čo je to Skopelos. To je strašne ďaleko od nás. A ďalej je, ešte ďalej je izolírany. Prečo tam ideš? Ja sa idem vrátiť naspäť ku nám. A kde si ty? Ty si hen tam! Ja ťa vidím, ako už sa prilietáš hen ku nám domov. Normálne už za 350 idem. 20 je pol deviatej, mali sme na to... Ja idem asi do Hamly, no to zboho, no zboho. Kamo, ja už idem 500, za chvíľku. Teraz. Ty ide strašne rýchlo. Ja viem. Kamo, a teraz ešte pristať. Kamo, ale ja som profesionál. Ja to dobre poznám. Tak toto není zvolé Skopelox. Kamo, a chceš vidieť, jak ja proste pristanem? Nie, ja nechcem vidieť nič. Kamo, ja nevieš, ja... To je... Skopelox je také malé! Také maličké! Koko zbrzdí! Kamo, som v prdeli. Som v totálne... TOTÁLNE v pr... Vita. Vole, musím aký zasa leti... Vita? Čo? Kamo, vráť sa sem, ideme ukončiť video. No vole, už sa nebudem vrácať tam. Storm warning! Takže ľudia, ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like, odber, zvonček. Všetko také podobné. Áno, a ja idem skočiť do turbíny lietadla. Ja som chcípol.
A já jsem v turbíně lietadla, nic mi to nerobí. Já jsem schcípl. A nevím prečo! Bore. Musíš chcípnout. Dobre, musí blbec. Tuto pri tom plane spawne. Dobre. A vieš prečo? Jak sa vám video páčilo, nezapomeňte dať like, odber a zvonček. Počkaj. Ešte raz povedz ten like, odber a zvonček. Dajte mi like, odber a zvonček. Počkaj. Dajte mi like, odber a zvonček a budete mať 20 rokov šťastie. Oh yeah. Tak čus! Nie. Čus! Bus! Autobus!